Vítajte u dnešného videa a ak ste videli minulý diel, tak viete, že sme skončili tuto pri tejto zvláštnej miešačke a povedám chapter 2. Minulé to bolo celkom sranda, splnili sme všetky 3 úlohy a dneska ideme určite už konečne zdrtiť Mami Longness a odísť s tým vlakom, takže pustíme sa do toho. Dobre, takže ja idem tuto, ale najprv by som to mal asi toto, no nasmerovať. Takže ja stlačím toto. Plus do toho. Ešte. Tak, stačí. A ešte toto. Čakať, ešte trocha. Super. Ešte toto. Toto by malo stačiť, mal by som to preskákať, takže... No, vyšší srandu. Ja ani toto neviem skočiť. Dobre. Tak zomrel som. A ešte raz teda musím ísť a nasmerovať to a skočiť tam. Takže... Dobre, takže konečne sme to nasmerovali a... Ja idem sem a konečne sme sa posunuli sem. Miau, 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 miau. Teraz môžeme ísť takto stlačím. Čo to spraví? A nasmerujú to hračky. Dobre. Toto hádam asi tiež stlačím. Aj to tlačítko. A tu nejaký zlatá sečka vozík, dobre. Teraz toto. Stročka nižšie. Asi som to zobral. Dobre, tak nie, musím ísť dole. Super. A teraz ísť iba na druhú stranu. Super. Yes, tak ako som očakával. A teraz idem s túto čkám, dokým sa to naskenuje. Super. Tu sa nedá ísť. A kam mám potom ísť, keď tu nič iné není? Aha, to je ventka. Dobre, takže idem sem. Dobre, túto ventku. Dobre, táto ventka nás dostala sem. Teraz... Dobre, super. Tak by to malo byť otvorené, pravdepodobne. No, pravdepodobne. A ja som sa dostal naspäť. Dobre. Ešte raz, teraz sa nemôžem zakrútiť. Nice, tak nie som tu. A kam ja furt idem? Tak sem. Aha, niekam som spadol. Aha, nejaké šachty, ale však odtiaľ to sa dúfam dostať. I asked you to play fair, and you cheated! Great cheaters! Now, we're going to play one last game! It's time to end
10, 9, To nikto 7, nikdy neotvorí. 6, 5, Som netužil, kedy som tam mal byť. 3, Takže rýchlo. Že som sa zamotal, dobre. Tak idem sem. Takto. A to exit mi tu svieti, tak ja idem sem. Nie, to je ďalšia diera. Je tu fakt tma celkom. Dobre, a teraz idem asi šachtou sem. Nice, a idem sem. Nejak sa mi to laguje. Ak budem utekať, tak sa mi to nemôže lagovať. To nebolo moc dobré. Je, nepokáčka. Nice, to sa nám otvorilo. Staré dobré venty, že to je tam chapter 1. Tak sme videli, určite si to pozrite. Doručujem. Zmenuj kanály a keď treba stojníte dole, tak to máte chapter 1. Vybral som aj speedrun. Ak si nevideli, určite sa pozrite. Sice niektorí to dali pomaly za 2 minúty mi príde, ale tak ja to hrám na telefóne, takže chápete. Pretože idem sem dvere. My už sem tak zdrtíme milomne za odívané. To je môj sen pomaly. Dobre, a teraz to bude, hádam to, keď sa tam zhodí nejaký puzzle. Takže asi tu sú čísla a to bude asi postupka. Jednotka hnedá, modrá, zelená. Dobre, takže hnedá, modrá, a žltá. Rýchlo to dávam celkom akože na to ako... Ja si myslel, že som išiel tam, ale nie. Dobre, a to je nejaká takáto miestni a tu budem... Aha, dobre, super, to sa dá zobrať. Čo tu? Ale to nie. Aha, tu je nejaké kolko. Tak sa to dám. Aha, takže... Takže asi to... A teraz to mám dať asi sem to koleso, ne? Myslel, že... Bože, ja som to otvoril omylom. Smola. Dobre, takže ešte raz dúfam, že celý ten puzzle nemusím robiť od znova, lebo sa mi fakt nechce. Takže poď rýchlo. Yes, ja som ešte len tu. Robíš si srandu. Bože. Ja som sa už tešil. Aha, tak dobre. A spolu si.
tak toto aspoň spravím, ale počkať, čo by sa stalo, keby som tu pec nezohrial, keby mi tam niečo dali kable. Nie, reálne to môžem... Čo som? Čo je tu napísané? Check for replace warm or damaged parts. Tak toto asi budeme musieť zapáliť, síce neviem na to, ale to mi tam asi dá to koleso, neviem ako to má logiku, že mi z ohňa sa staví koleso a ideme. Bože, som pauzol. A fakt to sa robí také ako koleso, lebo sem to ide asi tá vec, jak keby. Dobre. Teraz sa musím schovať do pece a ani sa nepohnúť. Dobre, ona bude teraz tu. Toto spraví, ale... som krivý. Ja musím počkať. Fúha, no dobre, ale tak za chvíľku, teraz to cítim, že podľa mňa na konci ona sa po mne rozbehne a ju zdrtím. Dá nám podľa mňa niekde... Ale ja neviem, ako potom máme získať ten posledný kód na ten vlak, lebo ona nám ho asi musí dať, alebo ja neviem, kto nám ho dá. Možno, že no... Myslím si nie. Možno, že kto? A neprezradím. Poznám. Rýchlo. Teraz by mala ísť tá ruka od prototypa.
No táto animácia je fakt celkom dobrá. Ešte tá ruka, táto ruka, tak to vypadá fakt umecne. Okej, a tá noha tam zaseknutá, tie ostatné veci. Domov, alebo neviem, či síce domov, ale aspoň von stovarne, dúfam. Môžeme niekto zase neskúšiť cestu. Takže ja tuto hore. Hop. Dobre, sem, tu môžem ísť znova hore. Tiež. Nice, takže toto otvoríme. A sme nad Playkerom, Playkerom, ja už nad Game Stationom. A teraz idem asi, už je to zavreté a môžem ísť, ja nemôžem, aha tu! Tu je nejaká, aha to je Poppy, ona nám dá ten trading code. No jasne, som tak objel, že si čakali. To je naša spoločníčka, ale... Good. Papír. I'll board the train. We need to leave. Dobre, ja už musím ísť vlakom, rýchlo, dokýcaj sa a ideme. Nezatvoril. Asi teraz idem... Niekde sem, a to vypadá jak nejaká diera. Diera do čierna. A to je asi šmikalka. Uj. Dobre, som tu. Preto, aha, ale na druhej strane toho vlaku. Takže počkám, dokým sa mi načíta ruka. A ak chcete kľudne aj viac toto po playtime videí, aj z chapter 3, z chapter 4, z chapter 5, tak určite zanechajte like a odber a ja idem toto konečne dokončiť. Dobre, takže Buns of Bunny, asi Kissy, neviem a Mami Longness. Čakať. Prvý musí byť vždy Banzo. Čakaj, takto. Yes, Banzo. Dobre, to je presne to poradie. Bože, ja furt dávam stop na miesto toho. Dobre, a teraz farby. Červená, žltá, červená, modrá. Červená. Žltá, červená, modrá. Dobre. Aha, dobre, takže takže 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Jak zle? Čo to má tá hra za problém? Ešte raz? Tak lebo, počkať. Tak 1, 2, 3, 4. Počkať, není to náhodou. Tak 1, 2. Nie. Bože, jak to má byť? 3, 1, 2, 4. Tak vyskúšam. 3, 1, 2, 4. Yes. A ideme vlakom. Nice. To asi splatím. To rozhýbali. Nie sme spopili ten vlakom. Idem správne. Čú. Papa, game station, papa, training, papa na mnou nezvykne. A papa asi aj Poppy, ale tak to bola dobrá kamarátko, ale dovidenia. Vy zatiaľ, keď vidíte taká scéna, tak dajte like, odber a stavanie alebo
to lose. I'm sorry. Nie. I can't let you leave. Ona to popík prehodila. I've never met anyone like you. Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What if... Dobre. No není to moc. Budeme si povedať tam akože prídeme, takže vidíme rýchlo, že sa nevyvolali na posledné sekundy. Nekončí chapter 2, že nie. Kamo, reálne takto fakt... Nie, nekončí, nie? Asi končí. Takže, ako vidíte, tak sme dohrali Popovedám chapter 2. Ak vás toto video bavilo, dajte odber, like a do komentárov napíšte, aký je názor na to, že sme sa vykolajili a také veci podobné. A že či by ste chceli aj napríklad Popovedám chapter 3, 4 a 5. A ja sa s vami lúčim a čaute.